Mišo Faško opäť nie je v nominácii slovenskej reprezentácie. Fú, kolektív. Dnešná nominácia, teda štvrtková pred nasledujúcimi zápasmi Nemecko-Severné Írsko, opäť nezahrňala najlepšieho hráča Slovenskej ligy, momentálne asi najlepšieho hráča so slovenskou vlajkou v občianskom preukaze v ofenzívnych partiách Michal Faško. Napriek tomu, že je ďaleko najproduktívnejší hráč Nike ligy a hra v životnej forme, po 30-ke nedostal opäť pozvánku do repre, pretože nesedí do konceptu, ako tu povedal tréner Calzona. Koncept týmu, ktorý teda z 8 zápasov v roku vyhral 3 a koncept, ktorý je, by som povedal, že jeden z najľahšie napadnutelných, lebo je extrémne prekuknutý, ale OK, netrenujem ja. Ale to, že sa dostali napriek tomu hráči, ktorí sú v ofenzíve a nedávajú góly a niektorí ani nehrajú. A to myslím, nedávajú góly, nie že ich nemajú na konte 10 alebo podobné číslo, alebo s asistenciami to nekryjú ako Michal, ale konkrétne majú tak, že 1 až 0 gólov, buď v tejto sezóne alebo v celom kalendárnom roku. A to je celkom funny, by som povedal. Ďalšia téma, obrancovia, žiaden krajný poriadny obranca. Peky, ktorému samozrejme ďakujeme už 6. rok za všetko odvedené, je to naozaj skvelý futbalista, teda bol momentálne teda bez nejakého pravidelného hrania na teda tej profitovú úrovni. Je to veľmi náročné. A vynechávame opäť hráčov, ako je Matúš Vojtko, ako je Samo zo Žiliny, Kopasek, takže je to veľká škoda. A opäť budeme prekuknutelní, opäť bude ľahké hrať na 4 stoperoch vzadu vlastne. To mám pocit, že to je nejaký novodobý arzenál v tomto, alebo ako to mám nazvať, ako to Calzona volá. A Dominik Rajf, samozrejme tam to povedal Marek Hamšík, že to skončilo údajne, že toto sa teraz nebudú tým zaoberať. Jasné, prečo by sa mali, však keď máš brankára, čo chytá 0 v Lyone, tak prečo by sa tým mal, veď máš ten post 10 hráčov, to je to isté. Je obrovská škoda, že Michal Faško nie je v tej nominácii a hovorím, že koncept s tým nehrá nič, pretože nie sme Francúzsko, ani Španielsko, ani Anglicko, že si môžeme dovoliť nechať hráča s takýmito číslami sedieť, respektíve ani ho nezavolať na zraz, len preto, lebo nesedí do nejakého konceptu, proste nie sme štát, ktorý má toľko hráčov, by si to mohol dovoliť. Nemôžeme si to dovoliť, aby sme na to nepíkali, pretože to, že nemá nejaké skúsenosti, na čo sa tréner odvoláva, je absolútne nepodstatné, pretože to, čo by mohol priniesť na to ihrisko v rámci sebavedomia a kľudu v hre, ktorý aktuálne má, je 100-krát viac, ako to, že niekto bol predtým na zraze a vie, aké to je. Futbal sa hrá všade rovnako, takže palec dole kolektív. Dajte vedieť, čo si myslíte v komentároch.